Slovensko už niekoľko dní ovplyvňuje rozsiahla oblasť vyššieho tlaku vzduchu, ktorá má pod kontrolou počasie v takmer celej Európe. V najbližších dňoch by nemalo dôjsť k výraznejšej zmene. Tá sa črtá až v priebehu marca. Denné maximá sa v týchto dňoch budú pohybovať väčšinou medzi plus 13 až plus 18 stupňami Celzia a zrážky sa neočakávajú. Takýto vývoj súvisí s javom, ktorý meteorológovia označujú ako blokácia. Ide o situáciu, keď sa nad väčšou oblasťou usadí tlaková výš a zostáva takmer bez pohybu. Tým naruší bežný západný postup frontálnych systémov a tlakových níží od Atlantiku do Európy. Inými slovami, počasie sa akoby zasekne a jeden typ charakteru počasia pretrváva dlhšie než obvykle. Blokujúce tlakové výše bývajú spojené so slabším alebo zvlneným prúdením vo vyšších vrstvách atmosféry, najmä s oslabeným alebo nevhodne položeným jetstreamom. Pre Slovensko to teraz znamená predovšetkým stabilné, slnečné a suché počasie. V tlakovej výši vzduch klesá, čo obmedzuje tvorbu oblakov aj zrážok. Výsledkom sú pokojné dni s malou oblačnosťou, slabým vetrom a veľkými rozdielmi medzi rannými a popoludňajšími teplotami. V nižších polohách sa najmä ráno môže lokálne objaviť hmla alebo nízka oblačnosť, no cez deň sa naplno prejaví slnečné a veľmi teplé počasie. Na prvý pohľad sa môže zdať, že ide o ideálne jarné počasie, blokujúca anticyklóna má však aj svoje nevýhody. Najväčším problémom je nedostatok zrážok. Ak takýto režim trvá dlhšie, pôda sa začína vysušovať a vlahový deficit sa môže prejaviť už na začiatku vegetačnej sezóny. Na našom webe sme vás už o prehlbujúcom sa suchu informovali. Intenzita sucha, odchýlka od bežného stavu za obdobie 1961 až 2015 je na úrovni mierneho až výrazného sucha lokálne na severovýchode Slovenska. Znížená úroveň pôdnej vlahy až začínajúce sucho je miestami aj na strednom a západnom Slovensku. V povrchovej a hlbšej vrstve je situácia podobná ako v celom profile. Celkovo sucho zasahuje približne 12% územia. Slovensko tak môže vstúpiť do hlavnej sezóny s nebezpečným hydrologickým dlhom, ktorý sa bude v letných mesiacoch len veľmi ťažko doháňať. Sucho sa navyše nepodpisuje len na poľnohospodárstve, ale zvyšuje aj riziko vzniku lesných požiarov. V jarnom období sú zrážky dôležité najmä preto, že príroda sa po zime prebúdza a rastliny postupne potrebujú viac vlahy. Dlhšie trvajúce blokácie sú v Európe často spojené práve so suchými periódami a v teplejšej časti roka aj s výraznejšími teplotnými odchýlkami. Typické sú aj výraznejšie ranné ochladenia. Počas jasných a pokojných nocí totiž teplo rýchlo uniká od zemského povrchu, takže rána bývajú chladné, miestami aj s prízemným mrazom, kým popoludní teploty stúpajú nezvyčajne vysoko. To môže byť rizikové pre skoršie kvitnúce rastliny a ovocné dreviny. Skôr prebudená príroda môže zaznamenať vážne poškodenie aj v prípade, že do našej oblasti vpadne studený vzduch. Podľa aktuálnej predpovede na nasledujúce dni by malo byť počasie v našej oblasti aj naďalej pod vplyvom rozsiahlej tlakovej výše. Ako vidieť na animácii, tak tá by sa mala usadiť nad východnou Európou. Na animácii si však môžete všimnúť, že zhruba v polovici marca by sme sa mohli dočkať zmeny. Od západu by do Európy mohli preniknúť po dlhšej dobe frontálne systémy spolu s tlakovými nížami, ktoré by mohli priniesť zmenu. Mierne by sa mohlo ochladiť, ale ochladenie bude len dočasné. Zatiaľ to nevyzerá na nejakú výraznú zmenu, ktorá by na naše územie priniesla dokonca návrat zimného počasia. Aktuálnu vyhliadku až do začiatku apríla si pozrite na našom webe.